Podvodníci. Nie, moja práca, nie! Moju prácu nie! Nie, moju prácu nie! Bohatí a mocní si berú, čo chcú. My to pre vás ukradneme späť. Zabijak. Hacker. Podvodníčka. Zlodejka. Občas sú tí zlí. Mozog. Tými najlepšími. Poskytujeme odplatu. Zničili moju prácu. Skoro som hackol Manticore. Čo je Manticore? Elektronický sledovací systém. Iránska vláda ho používa na sledovanie cez mobily, sociálne siete a tiež e-maily. A to vytáča hackerské podsvetie. Pomocou GPS lokalizujú disidentov, urobia raziu a zatknú ich. Internet umožnil šírenie protestov, ale teraz Prekážkou? Vláda použila proti ľuďom ich zbraň. Presne tak. Nemôžem komunikovať ani len s rodinou v Iráne. Manticore by ich našiel. Neviem, či sú v bezpečí a tajná polícia je všade. Budúci týždeň v čase volie plánujú naši ľudia protestnú akciu. Ak nevyradí Manticore, vláda zatkne organizátorov a hnutiu zasadí smrteľný úder. Nepolujeme na špiónov, pán Madavi. Nemôžem ísť na FBI. Ohrozilo by to moje študentské víza. Teda chcete späť svoje údaje. Chcem zničiť Manticore, aby bol môj ľud slobodný. Tak teda dobre, zvážime to. Hovoríš, že to zvážime? Toto nie je naša parketa, Hardison. Nie. Nate, toto nie je len nejaký hacker. Cyrus je... Cyrus? Pán Madavi, nevieš sa na neho. Fajn, pán Madavi by zarobil Myland, keby robil pre Google či Microsoft. On namiesto toho riskuje svoj život bojom proti zlu. Je to náš človek. Neprepadli ho z Vezeratu. Sleduješ nás? Áno. Som predsa sliedič. Čo je Vezerat? Iránska tajná polícia. A verte mi, keby išli po Cyrusovi, tak by tu dnes nesedel. Ale Vezerat je aj tak našim logickým terčom. Preskúmame zdroje a zistíme, či v okolí nemajú základňu. Tak ideme do toho? Chcel som ísť do toho hneď, len som čakal, ako mi to zdôvodníš. Vieš, aký mám názor na tie tvoje hry? Negatívny. Čo ti je smiešne sliediť? Podľa mojich zdrojov je základňa Vezeratu v tejto kaviarni. Oklahoma vždy vyhrá. Každý rok vyhrajú. Každý rok. Každý rok v Dallase vyhrajú. Vždy. Jasné, no jasné. Zdravím. Dobrý, Moje no. hýky, bostonský úrad zdravia, inšpekcia. Už sme mali inšpekciu, všetko je v poriadku. زود اون در قفل کن برو اون در قفل کن ای برو تو اونجا Fuj! Ja mám v šašlíku odporného švába! Prítomnosť švába v šašliku, to vás bude stáť... Bude to drahé. Áno, pozrieme sa do kuchyne, dobre? زود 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 حتما اون در رو ببند اینا اصلا نمیدونن کیان Východný roh vzadu. Eliot, daj ho preč! Fuj! Páčiš sa mu? Za toto mi zaplatíš. Budeme musieť hovoriť so všetkými vašimi zamestnancami, s tamtým mladíkom s vami, pane, aj s vami. So všetkými. Aj s tým namosúreným chlapikom vzadu. Som vo východnom rohu. Na brloch zlých špiónov to tu vonia dobré. Hardison, skonfiškuj pár dobrôt. Dobre, Cyrusov hardware tu nevidím. Mohli údaje skopírovať, pozri do počítača. Nie, švarma je vlažná.
Páni, 5 bodov To dolu. nejde, za to zaplatíte. To je otrasné. Čo to má byť? Nie je tam nič o Toto Mantikore. je čo, potkaný Spúšťam trus? prehľadávanie syntaxe. Hej, počkať. Ten obrázok vľavo dole. Manticore, to je mytologické zviera. Perský požierač ľudí. Áno, jasné. Práve som na to klikol. Áno, fajn, isté, dobre. Takže skopíruj Cyrusov program. Takto by som rád, ale nie je tu. Nezdá sa, že by o ňom niekedy počuli. Našla som záznamy o platbách. Posledná je spred 3 týždňov. Hej. Toto sú podľa vás čisté ruky? Ovoňajte. Mal by som vás zavrieť. Aj posledný update Mantikoru je spred 3 týždňov. A komu šla tá platba? Larry Duberman, zakladateľ a šéf firmy Dubertech. V 90. rokoch napísal knihu o bezpečnosti digitálnych databáz. Napísal túto knihu. Na digitálnej revolúcii zarobil niekoľko 100 miliónov. Prečo by Larry Duberman predával software Iránu? Nepotrebuje peniaze. Vďaka za... Ale robí to. Tieňové ukladanie dát, distribuované výpočty, tieto nové sexy technológie už idú mimo Dubermanovej firmy. Je pozadu, chce zvýšiť svoj podiel na trhu. Skvelé, takže predáva technológie krajinám pod embargom a má z toho nezdanené príjmy? Príjemný spôsob, ako sa držať nad vodou. Duberman má dlhodobý kontrakt s Iránom na prevádzku Mantikoru. Tento muž sa stal IT oddelením pre os zla. Takže Elliot mal pravdu. Po Cyrusovi nešiel Vezerat, ale Duberman. Jasné, tu nejde o politiku. Cyrus mu ničí biznis. Dobre, čiže našim terčom je Duberman. Proti čomu stojíme? Pozrite, hlavný ovládací server je v Dubermanovej kancelárii. Ak vypneme server tu, vyradíme Mantikor tam. Tak poďme na to. Kamoš, ako som už vravel, on napísal knihu o bezpečnosti databáz. Do Mantikoru sa nedá nabúrať na diaľku. Musíme sa k tomu serveru dostať fyzicky. Strihal už niekto z vás bonsai? No, ja, no. Keď som bol v Osake, v gejša bare, som sa spoznal s jednou policajtkou. To si nechaj na inokedy, dobre? Vymýla si Elliotovi mozog. Ale keď Nalieva už ti raz čaj. rád ti o tom porozprávam. Neurolingvistický program. Silou sugestie dosiahneš veľa. Stačí sa dotýkať. Pár strategických bodov na ramene. Do čerta! Si mi to dlžný, Do čerta! Elliot, za toho švába. Sophie, naposledy. Štvrťročné výsledky nie sú také, v aké sme dúfali. Fajn, tak teda našim perským priateľom zdvihneme ceny. Pane, myslíte si, že je to múdre? Asi sa im to nebude A kam páčiť. inám pôjdu? Do McAfee? Oracle? Sú príliš mäkkí, aby išli do ozajstného biznisu. Nie. Ak si Iránci chcú udržať moc, musia mi platiť. Tomu vravím dobrý obchodný model. Pozor! Pardon. Sloan, vyhoďte toho idiota! Prepáč. Vlastne nie, počkať. Takže, máte padáka. Pomaly, zlý mužíček, pomaly. Ó, dobre, hneď to bude... Áno, pravý, dobre, Vernon. keď sa vrátim z obeda, dúfam, že tu bude zase čisto. Rozumiete? Neuveriteľné. Fíha.
Zdá sa, že z Japonska sme skočili rovno na strednú. Do roku 85. Našli ste server riadiaci Manticore. Áno, našli, ale máme malý problém. On riadi Manticore zo svojho stredoškolského počítača. Technológia z 80 rokov, človeče. Nie je divu, že som sa naň nevedel napichnúť. Hovorí mŕtvým jazykom. Pán Duberman šiel na obed. Podozrenie z vlámania, opakujem, podozrenie z vlámania. Idú po nás. Ako si na tom? Má viacvrstvový heslový systém. Prvých pár som už prelomil. Zavranský, Mendy DD a pár ďalších náhodných znakov. To pípanie je dobré alebo zlé? Toto je zlé. Narazil som na múr. Našiel si to heslo? To hlavné nie. Posledné bolo L33, R15 a L06. Stredná škola. Poďme. Moment, len skopírujem disk. Ako to mohli zvládať v 80 rokoch? Nikomu sa nezdá čudné, že si môžeš kúpiť online akúkoľvek ročenku? Je milé, ako stále veríš, že jestvuje súkromie. Á, tu je to. Pani Zavransky, učiteľka matematiky. A stavím sa, že medzi roztlieskavačkami... Áno, Mandy. Mandy Babsonová. Čo znamená to DD? Áno, To jasné. vážne? Dve naberačky zmrzli, No chápeš? Zarazilo nás to posledné heslo. L33, R15 a L06. To bude kód školskej skrinky, čo? Je úplne posadnutý strednou školou. Rekvizity, starý počítač a všetko ostatné. Áno, klasický počítačový maniak. Prepáč. Dievčatá ho ignorovali, chalani si z neho uťahovali. Teraz je úspešný, no nevie hodiť minulosť za hlavu. Pripomína si, kým bol a vďaka tomu je tým, čím je. Je mi ho trochu ľúto. Nemusíš ho vôbec ľutovať. Šikana na strednej nie je dôvodom, aby pomáhal diktátorom. Pozri sa na Hardisona. Tiež ho na strednej šikanovali a nie je zločinec. Ale je. Nemyslí na to. Nie je zlý zločinec. Prečo si myslíš, že ma na strednej šikanovali? Máš figúru zeleného sršňa. Poprvé je to akčná figurka v limitovanej sérii a po druhé je to zelený svetlonož, pouč sa a potom máš nie. Hej, Naozaj. chlapci, počúvajte. Máme kód skrinky, meno učiteľky a dievčata. Takže Duberman si vytvoril stredoškolský pamäťový palác. Jasné. Vieš, čo je pamäťový palác? Nemáš tušenie však. Ty to nevieš ani netušíš, všakže. Nie. Je to pamäťová technika. Každé z jeho hesiel korešponduje s objektom v priestore, ktorý mu je veľmi dobre známy. No a v tomto prípade je to chodba na strednej škole, kde mal svoju skrinku. Keby mal byť mojím pamäťovým palácom tento bar, to, čo si chcem zapamätať, by bolo tu. Napríklad moje bankové heslo by bolo Bamor. A moje e-mailové heslo by bolo Fici. Hej, prezradil nám heslá. Nie, ale ja ich viem všetky. Chceš vedieť, čo si sťahuje? Má všetky série rockfordských prípadov a sexu v meste, aj mentalistov. Hej, počúvajte, ak sa na server nedokážeme dostať bez Dubermanovho hlavného hesla, teda bez neho to nepôjde však. Nie, tie heslá má v hlave. Tam sa nabúrať neviem. Potom je len jediná možnosť, nabúrať sa do jeho pamäťového paláca. Do jeho strednej školy? To spravím po slepiačky. Áno. Zaviažte mi oči. Nie. Urobíme to tak, že sa nabúrame do jeho strednej školy spred 25 rokov. Vieš čo, ročník 85 chystá stretávku o 8 mesiacov.
Kasendorfová? Absolventka ročníka 85? Som rada, že som sa ti dovolala. Sharon Wingová z Redfordskej strednej. Sharon, ako sa máš? Tu je Edna Kasendorfová z výboru absolventov. Mám zlé správy. Na jeseň plánujú našu telocvičňu renovovať a v čase nášho stretnutia tam bude hotové rumovísko. Je telocvičňa voľná 28. Náš najvýznamnejší absolvent, Larry Duberman. Áno, ten a trvá na tom, aby sa stretnutie uskutočnilo tento mesiac. Môžeme to presunúť, povedzme, na tento mesiac? 28. Nie, ja ti ďakujem. Si poklad. Za to ti pošlem košík plný praclíkov. چی گفتی؟ Vylúčené. To je viac ako dvojnásobok toho, na čom sme sa dohodli. Áno, dobre, tak teda nech vám Mantikor riadia tí vaši babráci. Nech sa páči. Ale obaja vieme, že sotva vedia poslať e-mail. این حمال نفهم شنیدی چی داده میگه؟ Áno. Váš stredoškolský výbor absolventov. Takže si to premyslíte, páni. Ale keď sa na budúce stretneme, buď mi dáte peniaze, alebo odhalím isté veľmi citlivé informácie FBI. Sú mojimi klientmi. Larry Duberman. Stretnutie? Aha. 28. Isté, že si nesmierne cením osobné pozvanie, ale chcel by som vedieť, kto všetko príde. No, vieš, Mandy Babsonová, pamätáš si na ňu? A Dennis Stoltz, Jennifer Jakubowski, Emily Westonová a Drake McIntyre. Vážne? Tak iste prídem. Nenechám si to uísť za nič na svete. Dobre, maj sa. Pane, v ten deň máte stretnutie s Iráncami. Sloan. Prednášal som v Davose. Stretol som sa s prezidentmi aj s premiérmi. Mám krásnu jachtu so skvošovým kurtom. Ale aký to má význam, ak by som im to nemohol šplechnúť do tváre? Počkaj, pomôžem ti. Vďaka. Koľko divných ľudí a navyše v akom škaredom oblečení. Máš šťastie, že si nechodila na strednú. Zlomené srdcia a domáce úlohy. Nebol si ani na plese? Ako si som nemal čas. Zdá sa, že islandská banka zaplatí zdravotné účty mojej babky. A to je úžasné. Zlaté časy. Takže vy všetci idete na stredko a ja mám trčať na stráži? Elliot, keď získame heslo, vstúpiš do Dubermanovho počítača a zničíš Mantikor. Hardison teraz nemá čas. A navyše, ty si už svoje na strednej užil. Veľký hrdina kampusu. Školského tímu. No tak, Elliot, je to úbohé. Športovci nechodia na kurzy varenia. Mám na to dôvod. Padáme. Elliot. Takto. Nože sú ako ľudia. A vždy ide o kontext. Mal som veľa záujmov. Všetci sú tvoji. Jazve, 85! A dobre vyzerá. Ahoj. Ďakujem. Áno, som to ja osobne. Teším.
Radi vás vidíme. Ahoj, Larry, včera som ťa videl v telke. Videl si ma u Larryho. Áno, áno. čas? To je najnovšie. Rada ťa Vyzeráš vidieť, fakt Larry. skvelé. Vážne? Dejiny s pánom Vodbergom? Áno, robili sme spolu projekt o občianskej vojne. Ale dostali sme B+, lebo niekto neurobil svoju časť výskumu. Jasné, áno. Aj mňa to mrzelo. Prepač mi na chvíľku. Ale pozrime sa, prišiel aj prezident počítačového klubu. Osobne Larry Duberman. Rád ťa vidím. Grace. Pizza Grace Pelcová. Mám to tu na odznaku. Naozaj si ma nepamätáš? Pravda, že si ťa pamätám. Dobre. Sama seba sotva spoznávam. Len sa pozri. No jasné. Grace Pelcová. Od 8 rokov som nosila okuliare. Pred 5 rokmi som konečne prešla na šošovky. No, vyzeráš výborne. Ale ty tiež. Veľký mogul. Počuj, je to pravda, že máš na jachte skvošový kurt? Áno, mám. Aj bowlingovú dráhu. Ale to sú moje obľúbené športy. Páni, to je... Môj Bože, je to on. Áno, to je Drake McIntyre. Pozri, kto prišiel. Aká sranda. Drake McIntyre. Pozri sa na nich, neuveriteľné. Drake, si to ty? Páni, Mandy. keby som nebola druhýkrát vydatá, Vyzeráš tak... super. Stále to máš. Ahoj, kamo. Drake McIntyre. Vyzerá skvelé. Vyzerá inak. 25 rokov? Ľudia sa menia. Zamindrákovaný človek má vždy nepriateľa. Kto je Dubermanov? Tento. Drake McIntyre. To iste zvládneme. Hardison? Ten šťastlivec vyhrá 2 lístky na zápas Pets v Miami tento víkend. Hej, Doberman! No jasné, to je Drake. Už to nemusíš znášať. Choď a povedz mu niečo. Na to je čas. Môžem ťa najprv pozvať na nejaké záhadné jedlo k bufetu. Vďaka, už som jedla. Vyše 5 mesiacov som chudla do týchto šiat. Ale pôjdem s tebou. Vďaka. Odkiaľ si poznal jeho prezývku? Pri takom priezvisku nebolo ťažké si to domyslieť. Ahoj, máš sa? Hardison, daj mi niečo. Je ich tu veľa, inak ma odhalia. Isté, už idem na to. Ali Kasakianová viedla dramatický krúžok. Mark Pereira. Ten sa práve rozviedol s láskou zo strednej Nancy. Ahoj, Drake. Ali, si sexy, stále hráš? Áno, určite si skvelá. Mark, počuj, človeče. Ahoj, Drake. Ahoj, počul som to o Nancy, je mi to ľúto, kamoš. No nie, Jacqueline Thomasová mala gúráž tam prísť po tom, čo urobila Catherine. Zabudneme na klebety, držme sa úlohy. Drake. Hej, ahoj. Snažím sa, ale mám pocit, ako by som tých ľudí poznal. Hrozné vidieť dievča, ako je Cindy, s chlapom, ako je Ferguson. Dobre, idem na Dubermana. Zavediem ho do paláca spomienok, idem na to. Neuveriteľné, Drake, man. Počkaj, Šmity, ako sa máš, kamoš? Ako sa máš, kamoš? To je všetko, čo mi povieš. Dobre, pracujem na tom, pracujem. Šmity. Nespomínaš si? No tak. Šmity tu nie je. Parkerová. Pozor. Ale no, koho to tu nevidí? Tak nespomínaš si? Tá Fergusonova party. Koľko sme toho stiahli? Takže Drake napísal, nezabudnem na noc, keď sme sa ožerali a zvracali sme z mosta. Schmidt a Drake Mac navždy. Schmidt a Drake Mac navždy. Dobre, že som nechodila na strednú. Ja si dám ešte dvakrát. Počujte, môžete mi naliať jedno z tých vašich otrasných pív do červeného plastového pohára? Máš teda pekné spomienky? Dobre aj zlé. Táto chodba sa mi navždy vrila do pamäti. Počuj, a nebol tu kabinet pani Zavranskej? Tam bola zborovňa. Pat Brender ma tu raz pred celou triedou zosmiešniť. Pat Brender. Skúsim Brandera. Nič.
Skús Brander 303, to je číslo miestnosti. Zdá sa, že sa to otvára. Záznamy o výplatách. Dobre, ľudia, vydržte. Udržíme ho vo vare, zatlačíme na neho a privedie nás k heslu sám. No, vieš... Hej, tak party sa presúva sem? Vidím, dobre? To je Doberman. Ako sa máš, Doberman? Drake! Rád ťa vidím. Áno. A je tu aj neduživá a krpatá Grace Pelcová. Podrástla si? Ahoj, Drake. Myslela som si, že budeš tučný. To mi nehrozí. Udržiavam sa čistením bazénov. Počuj, nie je teraz pod tvoju úroveň? Čo, Doberman? Prestaň! Hej! Už nemám 18. Len oživujem staré dobré časy, veď vieš. Dobré časy? Myslíš si, že pre mňa boli dobré? Keď si povedal Amy Tattletonovej, najkrajšiemu dievčaťu na škole, že má mužské aj ženské genitálie? To som celkom zabudol, áno, to bola klasika, no je jasné. Tattletonová. Nič. Mám skúsiť hermafrodit? Teraz je všetko inak. Tak ty čistíš bazén. Áno. Mám ich 8. 8? Mal by som ti dať vizitku. Ty to nechápeš? Vyhral som. Čože? Stále sa nevieš preniesť cez to, čo sa stalo pred 25 rokmi? No tak to je... Počuj, nebolo všetko len zlé. Pamätáš si len nepríjemné zážitky? Iba tie dôležité. To, čo sa stalo v knižnici. Áno, hovor. Pamätáš sa na to však? Sedel som tam... Kože to tu máme? Larry Duperman. Všetci tu hovoria iba o tebe. Najväčší frajer na škole. Kto? Doberman? Ale no tak, veď vieš, že on bol len taká baba. Mala by si hovoriť so mnou. Drake McIntyre. Nuž, niektorým ľuďom vek prospieva. Áno, tak ako aj tebe. Nicky. Robíš si zo mňa srandu? Počuj, to hádam nie. Je tu 6 Nikol, 3 Veroniky a Dominika. Chvíľu to potrvá. Nehovor, že ma nepoznávaš bez uniformy roztlieskavačky. Videl si ma aj bez nej. Klasika. Nicky, ty. Počuj, čo keby sme si neskôr skočili na drink a potom sa porozprávame? Zaspomíname si, dobre? Kdeže neskôr? Už ťa nespustím z očí. Poď. Počuj, Nicky, vieš čo, bar je týmto smerom. Čo keby sme tam zašli a... Nemusíš ma opiť. Prepáč, nechcem ťa uraziť, Nicky. Som si istý, že k tebe nič necítim. Ja, vieš, mám ťa rád, ale len ako priateľku. No, ak je to teda tak. Nicky! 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 Prepáč mi, Nicky! Nicky! No, prasa, Nicky! Nicky, prepáč mi! Nicky? Parkerová, tak sa zdá, že ma moja bývalá zamkla v nejakom, ja neviem, v nejakom sklade na východnej chodbe, takže... Páni, musel si jej zlomiť srdce. Stredná škola je taká dramatická. Tu dávajú trofeje aj za šach? To je Vezerat. Idú sem! Tak moment, čo tam robia Iránci? Vďaka, Parker. Áno, žiadny problém. Vieš, čo som počula? Čo? Pár žien vravelo, že Drake bol ich najlepší milenec. Vážne? Frank Dinuncio ťa napchal do skrinky číslo 243? A Nicky, a kde je Drake? No, chcela som sa ho zbaviť, aby som ťa mala iba presne.
tvoje šaty, mrzí ma to. Nie, to je v poriadku. Mala by si to vyčistiť, nech ti nezostanú fľaky. Nie, vážne, to je... Grace, len choď, máme pred sebou ešte celý večer. Bol si niekedy v dievčenskej šatni? Tam sme sa vždy sprchovali po tréningu roztliskavačiek. Čo sa stalo? Ušiel ti? Uchmatla mi ho ona, tá hnusná malá štetka. Dobre, upokoj sa. A to sa. len preto, že som nebola roztlieskavačka. Zabudni na ňu, dobre? Elliot má spoločnosť a my sme sa k heslu ešte nedostali, takže si pohnime. Už je pripravený? Ľudia, prešiel som všetky niky z ročníka 85, ale táto v ročenke nie je. Je to podvodnička ako my? Že by to bola nejaká zlatokopka, ktorá ide po jeho prachoch? Nie tak celkom. Je to nájomná vrahyňa. Vrahyňa? Niky je vrahyňa? Áno, myslím, že nie sme jediní, komu napadlo využiť stretávku. Robila špinavú prácu na východnom pobreží, ruská mafia, talianska. Aj na Novom Zélande je mafia. Je to naša vina. Ja za nič nemôžem. Vlákali sme ho na nechránené miesto a tým sme ho vlastne ohrozili. Teraz ho musíme zachrániť. Ak ho zabijú, Manticore nezničíme. Choďte ho rýchlo nájsť. Elliot, čo sa tam deje? Do 5 minút sú tu. Pohodiatá stretávka. Pán inšpektor? Aj toto bude musieť nahlásiť. Duberman Iráncov naštval. Najali si vrahyňu zatiaľ, čo prevetrávajú jeho pracovňu. Elliot, drž ich ďalej od počítača. Čo si robím? Šachmat. Alebo nie. No, čo sa deje? Neusmialo sa na mňa šťastie. Vyhlo sa ti oblúkom, Duberman. Iráncom sa nepáči tvoja vyjednávacia taktika. Niky, či ako sa voláš, dám ti dvojnásobok toho, čo oni. O tom nepochybujem. Ale to by neprospelo mojej reputácii. Dobre, počkaj. Tak sa dohodnime na cene. A mimochodom, si fakt hlupák. Vďaka Bohu. Nenávidela som roztlieskavačky. Dievčatá ako ty otravovali strednú školu nám všetkým. O čom to do pekla hovoríš? Do čerta! Duberman, stoj! Hej, čo sa to tu deje? Počuj, zamkla si ma v sklade a teraz chceš zastreliť môjho priateľa Dobermana? Prestávam ťa mať rád. Drake. Zaplatili mi len za jedno telo, tak mi uhni z cesty. Nie, počkaj, vydrž pár sekúnd. Prečo by som to robil? Preto to. Catering, to je biznis. Drake. Neviem prečo, ale zachránil si ma. Ak chceš pokojne ma ďalej, volaj Doberman. Dobre, áno. Vieš, pravdo vie, že si na škole ku mne nebol ten najkrutejší. Nebol si taký zlý ako Pat Brandon. No, asi nie, ale kde je vlastne dnes večer? Prečo ťa nezachraňuje on? Áno. Čo tu robíš? Zachránil som ti život? Ona. Čo? Pat Branderová. Patricia. Raz som sa už dnes dal nachytať, ale druhýkrát sa to nestane. Kto ste?
Nie ste Drake McIntyre, tak kto do čerta ste? Je tu vôbec niekto skutočný? Ste skutočná Grace Pelcová? Žiadna Grace Pelcová nie je. Vymysleli sme si ju, aby sme polichotili vášmu egu. Patríte k tej vrahini? Všetci ma chcete zabiť? Nie. Nechceme zabiť vás, len váš biznis. Áno, v mene Cyrusa Madaviho, toho mladíka, ktorého ste dali zbiť a okradnúť, aby ste v Iráne mohli naďalej predávať Manticore. Neviem, o čom to hovoríte. Volám políciu. Nemusíte. Už sme to urobili, sú na ceste. Len čo náš človek vo vašej pracovni zničí Manticore s pomocou vášho hesla. No tak, to by ste nedokázali. Zistili sme to ľahko, podľa tejto chodby. Zavransky? Mandy DD, kód vašej skrinky? Ste chytrí. Ale mňa nedostanete. Je zmenené. Celá vaša práca vyjde na zmar, falošný Drake. No a je to... Dobre vedieť. Sklapni. Jazvec 85. Som dnu, čo teraz? Zruš autorizáciu a vymaž všetky adresáre. Hotovo. Manticore je mŕtvý. To nie je možné. Zmenil som si heslo. Je to len ďalší trik. Nie je to Jazvec 85? To je nové heslo. Zmenené. Odkiaľ ho môžete vedieť? Ukázalo sa, že sa necháte ovládať presne ako na strednej. Neurolingvistický program. Úžasné, čo dokáže sila sugestie. Počuj, nebol to kabinet pani Zavranskej? Mám to tu na odznaku. Určite. Od 8 rokov som nosila okuliare. Pred 5 rokmi som konečne... Počuj, nebolo všetko len zlé. Vážne si pamätáš len nepríjemné zážitky. No, vďaka, už som jedla. Vyše 5 mesiacov som chudla do týchto šiat. Jazvec 85! Ste ma hekli? Nabúrali ste sa mi do hlavy? Zachránili sme vám život. Čož mi ty? No, do čerta, došlo pivo. Stalo sa niečo? Hej, ľudia, Pozor, zastavte! Nepustite ma, nechajte ma! Bože. Čo tam pozeráte? Poďme. Som lepší ako vy. Lepší ako vy všetci. Som Larry Duberman. Doberman. Zdá sa, že FBI dostala anonymný tip. Spolu so súbormi, ktoré im Elliot poslal e-mailom. A zo záznamy z kaviarne. Čaká Dubermana dosť dlhý pobyt v chládku. A bez Manticoru sú Cyrusovi ľudia o krok bližšie k slobode. Už som Cyrusovi oznámil, že Manticore je zničený. Určite tú dobrú zvesť šíri ďalej. دلم تنگ شده میتونین شورش کنیم لازم نیست بترسین No, myslím si, že je čas zmaturovať. Áno. Ukončili sme hlasovanie o kráľa a kráľovnu. Víťazmi sú... Grace Pelcová a Drake McIntyre! Veľmi vtipné, Harbison. Myslíš, že som to bol ja? Nie, toto som nezmanipuloval. Mohol som, ale... Parkerová, volal si to ty? Nevedela som, že na strednej je kráľ a kráľovná.
Áno. Bol to dobrý podvod. Nie, je tvoja. Hardison, počuj, čo keby si teraz... spustil požiarny alarm? Užite si to, zaslúžite si to. Grace Pelcová a Drake McIntyre! Tak... Tak, dobre. Myslíš si, že by sme na strednej tvorili pár? Kto? Grace Pelcová a veľký Drake McIntyre? Nemyslím. Nie, Nate Ford? A? No, Nekaz čarochvíle. Smiem prosiť, slečna. Tak o tomto je stredná škola. Viac menej. Haló, tak vy tam všetci tancujete? Nezaujíma vás, či sa z toho Elliot dostal? Či to Elliot prežil? Haló,